Deti, prajem vám príjemný deň. Ďakujeme. Sadnite si. Tak ako všetko, i toto mesto má svoj začiatok, svoju históriu, o ktorej by sme mali vedieť čo najviac. Rozprávanie o bohatej histórii nášho mesta som zhrnula pod názov Myjava v kolobehu času. Kde teda začať? Kedy sa vlastne začala písať v mnohom osobitá a v mnohom i slávna história nášho mesta? Bolo to dávno, veľmi dávno. Od nepamäti tiekla našim krajom tichá, zadumaná riečka, ktorá na svojom strednom toku už v dobách veľkomoravských omývala pahorky slovanských hradísk a osád. Z času na čas sa menila na rozbúrený vodný živel, čoraz hlbšie si vymývajúci cestu týmto krajom. Preto ju naši slovanskí predkovia pomenovali Myjava. Podľa rieky dostal meno i kraj, rozprestierajúci sa okolo jej horného toku a rovnako aj majer čachtického panstva, ktorý bol prvou stavbou na území nášho mesta. A s ním sa začína odvíjať i náš príbeh, príbeh Myjavy a jej premien v kolobehu času. Myjava v čase vzniku Majera, niekedy pred rokom 1436, to boli predovšetkým mohutné lesy, o ktorých ešte aj po štyroch storočiach myjavský básnik Ján Trokan takto veršoval. Ach, ako hučia zúkol silné hory, tam je Myjava. Tam sú jej poklady, tí silné hory, Myjavy ohrady. Tieto hory sa stali svedkom, ale aj ohradou, na ktorej sa zastavilo prvé súvislé vyklčované územie, keď okolo Majera Myjava, ale aj neskoršieho druhého myjavského majera Smrdliaca, vznikali tunajšie pánske nádaždiovské zeme. A hoci už vtedy toto kultivované územie pripomínalo horami vystlané a pahorkami riečkou obzvláštnené hniezdo, žiaľ, nemohlo sa stať prvým rodiskom nášho mesta, pretože čachtické pánstvo si ho v tom čase ešte chránilo pre poľnohospodárske účely. Preto v prvej kolonizačnej vlne, keď prichádzali do nášho kraja pred Turkami utekajúci ľudia od Nitry a Dunaja, prichýlilo ich so súhlasom zemepána len úzke údolie voľakedajšej Starej Myjavy. Čas odvial v tomto údolí všetky stopy, a tak prvopočiatky osídlenia si môžeme dnes pripomínať už len prostredníctvom histórie a prvého reliefu na Myjavskom námestí. Vstúpiac do krajiny využili každé zaváhanie lesa. A tam, kde sa im zdal najzraniteľnejší, zasiahli. Vymáhali si v ňom každú hrsť zeme. Nútili horské svahy, aby rodili sporé obilie, zemiaky a trávu. A dávali kraju svoju podobu. Podobu svojich vecí. Kde bolo smutno krajine, uľavili jej cestičkou. Kde bolo pusto oblohe, uľavili striežkou vtákom. Daniel Krman nám o tejto dobe zaznamenal. Myjava založená byla medzi horami léta páne 15. 6. a 80.
V druhej kolonizačnej vlne prichádzajú do nášho kraja prisťahovalci z Oravskej a Trenčianskej stolice a na území dnešnej starej Myjavy bol postavený prvý kostol, fara i škola. Zatiaľ, čo prví prisťahovalci priniesli vedomosti v obrábaní pôdy, vplyv horniakov sa prejavil v chove oviec, spôsobe obliekania, v nárečí, ale aj v zaobchádzaní so strelnými zbraňami. Tak začal v našom kraji vyrastať pracovitý a vo svojej evanjelickej viere nepoddajný ľud, ktorý sa už roku 1621 pridal k povstaniu českých a uhorských stavov proti Habsburgovcom. Tak vstúpil prvýkrát do histórie, ktorá ďaleko presiahla hranice nášho kraja. Vďaka tejto udalosti sa nám z prvého jadra Myjavy zachoval text dobovej historickej piesne, ktorú zaznamenal Matej Bell. Z jej posledných veršov sa dozvedáme o prvom tragickom morde Myjavy. Co k nejakému zámku šesť šturmú tu hnali a ze trech stran ohnem kostel zapálili, aby Myjavanú z veže vem vyhnali a pak mučili, stínali, divo mordovali, osob 80 všetkých načítali. Svaté Kateríny byl den znamenitý, když se tá věc stala, v skutku vykonala, roku tisícího, také šestistého, k tomu 20. a počtu 1. Ale ani po tejto tragickej udalosti sa v tomto údolí život nezastavil. Naopak, už v polovici 17. storočia hovorili moravskí svedkovia, že Myjavci mnohonáste kopaníc, ktorých ani počtu nevíme, sobie ešte staví. A myjavský básnik Jan Trokan o vzniku kopaníc takto završoval. Tu pod horami sedia kopanice, horú jak kurky sliepku vysedené. Domito, sady, role konopnice, po návrší a rovňach rozestrené. Kde buky, duby, chrásty, hory stáli, tam si chalúbky, domy posedali. V polovici 17. storočia začali noví prisťahovalci so súhlasom čachtického panstva stavať domy aj v blízkosti Majera, teda na území nášho mesta. Vedľa rieky Myjavy vznikol prvý ucelený rad domov nazývaný Nová dedina. Od tohto času sa začala písať nová etapa histórie Myjavy a s ňou vždy nové a nové generácie zanechávali svoje stopy v tomto území i v obraze mesta, ktoré tu postupne vyrastalo. Vydajme sa spolu po nich z úcty k poznaniu časov minulých i súčasných. Zakrátko po vzniku domov na novej dedine začalo sa zastavovať aj územie v okolí dnešného múzea Slovenských národných rád. A pretože tunajšie domy vznikali po rade, dostala táto časť Myjavy prvotný názov Poriadie. Bezprostredne vedľa Majera sa začali zastavovať Sekule, dnešná Marečková ulica, i územie dnešných Žaboškrekov, ktoré sa podľa volakedajšieho panského pivovaru nazývalo Pri pihováre. Tam, kde cesta od hradu Branč križovala rieku Myjavu, bol brod a neskoršie kamenný most, pri ktorom sa vyberalo mýto. A pretože tu usídlené rodiny sa venovali predovšetkým remeslám, vznikol poníže kamenného mosta aj prvý trhový a zhromažďovací priestor Myjavy, nazývaný Kamenec. Ani tu však nenašli Myjavčania dosť pokoja. Najprv náš kraj trikrát vyrabovali a vypálili Turci, potom prišla rekatolizácia s odoberaním kostolov, známa turolúcka vzbúra i sústreďovanie povstalcov na myjavských kopaniciach, ktorí sa stali predvojom Kurucov,
pripravujúcich Tékeliovské povstanie. Roku 1690 sa stal tunajším evanjelickým kňazom Daniel Krman. S jeho pomocou sa Mijavčania vykúpili z urbárskych povinností voči čachtickému pánstvu a získali tak aj pozemky na území terajšieho mesta. Na nich začali stavať 25. mája 1697 prvú dominantnú stavbu Novej Mijavy – evanjelický kostol. Bol to prvý krok k preneseniu cirkevného i administratívneho centra zo Starej Mijavy na územie dnešnej Mijavy. Ale ani potom nemali Mijavčania pokoj pre budovanie svojho mestečka. V roku 1704 pridali sa na obranu svojej viery k ďalšiemu protihabsburskému povstaniu Františka Rákocího II., za čo bola Mijava štyrikrát vyrabovaná a vypálená. Jako po potope to tu vyzieralo. Mestečko, osady, domy poválané. Strašnú to všetko podobu tu malo. Zvazky najtukšie boli pretrhané. Ťažké životné podmienky v rozvrátenej Mijave prinútili mnohé rodiny opustiť tento kraj a vysťahovať sa na dolnú zem, ba až za Dunaj. Po skončení Rákocióvho povstania sa však život v Mijave obnovil. V roku 1711 sa opäť vrátil Daniel Krman. Dokončil rozostávaný kostol a pôvodný na Starej Mijave dal zbúrať, aby sa zachovala jednota Mijavy. Takto završil prenesenie sídla obce na dnešnú Mijavu, ktorá sa aj s jeho podporou začala hospodársky zmáhať. Popri staršom cechu Blanárskom vznikali nové cechy tkáčsky, mesiarsky a najmä významné pytlikárske remeslo. S príchodom nových prisťahovalcov a remeselníkov sa začalo okolo kostola dotvárať nové jadro obce. Mijava sa tak stávala najvýznamnejšou obcou širokého okolia. Dosiahla postavenie mestečka a pretože do neho naďalej patrili aj okolité kopanice, pre Mijavu ako celok sa zaužívalo označenie Veľká Mijava. No nebola to ešte tá milá, dobrá jar, ktorá sa v našom mestečku začala zjavovať. Bola to iba krátka ukážka teplých jarných chvíľ. Už o pár rokov prišlo odobratie evanjelického kostola. Život Daniela Krmana skončil po 11-ročnom väznení na Bratislavskom hrade. A Mijava? Mijava zažila ďalšie polstoročie náboženského útlaku. V roku 1785 sa spomína na Veľkej Mijave do 30 mlynov a v samotnom mestečku ich bolo 8. Ich rozmiestnenie a vzájomné prepojenie komunikáciami a mlynskými náhonmi vytvorilo kostru, ktorá ovplyvnila obraz mestečka, ale aj urýchlila presúvanie jeho ťažiska v smere toku rieky Mijavy. Takto pri Škrinárovskom mlyne vznikli nové miestne časti – Hoštáky, Gegelov, Bakítka a Hute. Pri Gálikovskom mlyne sa začalo vytvárať nové centrum mestečka s rínkom, obecným domom, pivovarom, ale aj s novým trhovým miestom. A tak Veľká Mijava pri sčítaní obyvateľstva v roku 1785 mala už 8333 obyvateľov a 1123 domov. Bola štvrtou najväčšou obcou na Slovensku po Bratislave, Banskej Štiavnici a Komárne. V tom istom roku tu po 1,5-ročnej usilovnej práci vznikla nová dominanta Mijavy – potolerančný evanjelický chrám, ktorým sa ukončili dlhé, predlhé roky náboženskej neslobody. To, čo ma teší ako Mijavana a čo v kráľovských nevýdavaš mestách, chrámu našiemu hospoda je daná v srdci mestečka a nie na krížnych cestách. Tento chrám vysvetili 8. novembra 1785. Podľa vtedajších obmedzení musel na vežu čakať ďalšie desiatky rokov a tak vrchol jeho strechy okrášlili len zlatým kohútom a symbolom rakúskej orlice. Kohút,
ktorý pôvodne zdobil horný Krmanov chrám, symbolizoval kontinuitu obnoveného náboženského života a rakúska Orlica zasa vyjadrovala vďaku Jozefovi II. Za vydanie tolerančného patentu. Myjava si konečne vydýchla. Ďalšie polstoročie prežila s božným patriarchálnym životom a vďaka prosperujúcemu pytlikárskemu remeslu konečne sa začali hrnúť aj do nášho chotára groše a dukáty z celej monarchie. Bojovníci, pozrite na túto otvorenú dolinu, tá nás vedie k cieľu nášmu. Za tými vrškami tam leží Slovensko, rodina naša, národ ubiedený, užialený. Takto sa prihovoril Ľudovít Štúrk povstalcom, keď vstupovali v revolučnom roku 1848 do nášho kraja, aby v Myjave dňa 19. septembra na verejnom zhromaždení vyhlásili a prítomnými ľuďmi aj potvrdili Slovenskú národnú radu za predstaviteľku politickej a vojenskej moci Slovákov. A pod jej vedením začalo prvé slovenské povstanie. I keď toto ozbrojené vystúpenie bolo onedlho porazené, jeho dôsledky v zlom i v dobrom v Myjave zostali. Mnoho ľudí bolo prenasledovaných, väznených a mnohí sa zachraňovali útekom na susednú Moravu. Keď sme prechádzali z Uher do Moravy, halienky No po porážke maďarskej revolúcie prišli nové poriadky. Viedenská vláda pre zlepšenie dohľadu nad Hurbanovým krajom dala v roku 1850 zriadiť samostatný Myjavský okres. A s príchodom nových úradov sa začala meniť aj samotná Myjava. A tá Myjava je už premenená. Lenže ona, tak jak mi nestárne, tá z roka na rok viac je omladená, domy na pospol nákladné a švárne. To jak mužský, ženské, staré kroje subtilnejšie už rúcho zamieňajú, tak aj v Myjave domky vetché svoje rúcho do novšej formy obliekajú. Okrem domkov a domov Ján Trokan už sníval aj o novej dominante Myjavy. Kebych nedožil oných časov krásnych, v ktorých si, bratia, vežu vystavíte, kebych nepočul zvonov vašich hlasných, v ktorých sa svetu z veže ohlásite. Už novej veže budúcu podobu, ve snách som videl Myjavy ozdobu. A tento Trokanov básnický sen už zakrátko roku 1855 začal nadobúdať aj skutočnú podobu, akoby vedno s jeho veršami. Tisíce ľudstva a rúch pracovalo, tak rástla veža veľká previsoká, v zápale si tu všetko pomáhalo,
až hrdo stála, jak panna modrooká. K večnej památce bola postavená, v slobody veku stála posvacená. 3 dni veľké svetila Myjava, jak položená na svém mieste stojí. Prvý bol, keď jej císar Jozef práva daroval vzývať Boha pri pokoji. Druhý bol, keď si kostel postavila, tretí, keď zvonmi cirkev oslávila. Slovanom má byť najvačí mohutní, čo ako národ náš slovenský hučí. Tatrín, volajte ten, čo k nábožnosti vrúcno do chrámu vede z rána ľudí. Myjavan bude ten najmenší hlasní, nech v harmónii s brati svými bije. A tak Myjavan, Tatrín ze Slovanom budú gusláve naším Myjavanom. V súzvuku milém k mestu kopanicám poprvý raz na veži zvonili, hrmením zvonov aj mňa zobudili. A nastávajúce pokolenia mohli len ďakovať, že sa Trokanov sen vrchovato naplnil. Už by ste sotva Myjavu poznali, veľké časté ohne ju trápili, ale Myjavci krajšiu jej tvár dali a mestečko si švárno vystrojili. Od Moravy sa hradská grinku kloní, tu už pod škrydlicu vidíš nové domy. Nad Rínkom domy husto rozstavané, s bruchatými tam radom stodolami, vidíš, jak vojsko Rínku v stráži dané, zakrývajúce mestečko krídlami. V dobudovanej Myjavskej veži v najvyššej bani pod krížom nám však jej súčasníci zanechali aj viaceré posolstva. Okrem iného aj rukopis Pamäti Myjavské od kňaza Jána Šulca, v ktorom nie náhodou je uvedené. Vlastníma očima svýma vidíte, jakové divy umí delať ti svornosť. Pod správou jej roste všecko. Ona jest, ktoráž staví, jakož nesvornosť jen bory ti umí. Svorní buďte, bratři, a čehož se vám nedostáva, snadno dosáhnete. Napriek tomuto posolstvu svornosť tu mala len krátke trvanie. Už onedlho cirkevníci necitlivo odstránili z Myjavy hlavného organizátora výstavby veže kňaza Pavla Hajnóciho. Potom prišli 8-ročné spory kvôli dokončeniu evanjelickej školskej budovy. A aj naďalej rozvoj Myjavy zažíval skôr divy nesvorností ako svornosti. Aj preto býval život na Myjave ako na hojdačke. Raz hore, raz dolu, raz úspech, raz sklamanie. Po úpadku pytlikárskeho remesla delili sa majetky na stále menšie čiastky a deťom z rolí zostávali iba švihle a zadlženosť u Židov. Tak začala roku 1890 smutná kapitola myjavských dejín, vysťahovalectvo. Myjavci, nie je vám žiaľ opustiť otcovské kraje z potôčky, čo vinú sa v diali cez údolia, hostinné háje? Myjavci, nie je vám žiaľ? Šuhajko, domov sa vráť. V chalupe rodičia zostali. Nespatríš šedín ich snáď, ak odídeš od nich do diali. Šuhajko, domov sa vráť. Šuhajko k poľa nepozierá,
slzy si halenou utiera. Dievčence plačú jak decko, v svet idú zanechať všetko. Darmo je, opustiť treba, rodičov opustiť treba, milého opustiť treba, voňačku opustiť treba, za chleba, pane, za chleba. Mestečko Little Falls v štáte New York dostáva umijavčanov prívlastok druhá Mijava. No puto domova bolo silné. Každý z nich túžil vrátiť sa aspoň na staroznarodnú Mijavu a zložiť kosti vedľa svojich predkov. Ale častejšie sa vracali len spomienky a prisnené vidiny, pripomínajúce im opustené rodné chotáre. Pričasto zostali mijavské údolia a okolité hostinné háje aj na veky vzdialené pre vysťahovalcov, a tak v lepšom prípade sa na Mijavu vracali len ťažko zarobené peniaze. Tie zvyčajne stačili len na to, aby sa ľudia za americké mozole zbavili úžerníkov, opravili si domky i prikúpili roličiek. Pre zabezpečenie staroby sa čosi ušlo aj novovzniknutým peňažným ústavom, spomedzi ktorých vynikla najmä uznávaná Mijavská banka, založená roku 1893. Naviac sa panslávska Mijava za Rakúsko-Uhorska nezmohla, o čom svedčí aj spomienka tunajšieho farára Pavla Lacku v prvej monografii Mijavy. Pokiaľ sa nezmenia tieto, každý hospodársky vývin, každú podnikavosť znemožňujúce politické a hospodárske pomery, dotiaľ je Mijava odsúdená na stagnovanie, na živorenie, ba na úpadok. Pojíva medzi mestečkom a Kopanicami sa udržiavali aj prostredníctvom mijavských jarmokov, ktoré boli vychýrené a vyhľadávané zo širokého okolia. V hornej, užšej časti námestia boli stánky s priemyselným tovarom, pred kostolom predávali remeselníci s obuvou a koženým tovarom, pri škole korenári a varechári. No najväčšia časť námestia pred farou a súdom bola vyhradená pre povozy, na ktorých mijavskí, ale aj turanskí a brezovskí kopaničiari doviezli rôzne plodiny. Oba jarmoky, lichvací i tovaroví, sa končili okolo poludnia, ale ich pokračovanie trvalo často až do večera, lebo bolo treba povypíjať oldomáše. Na to slúžili mnohé mijavské hostince a šenky. Málo kedy ich bolo pod 20. Tento zasvetený pohľad nám pripomína nielen dobová snímka, ale aj obrazy a spomienky Štefana Bednára. Z týchto sú zvlášť cenné tie, ktoré zachytili atmosféru Mijavy počas prvej svetovej vojny. Smutné časy nastávajú, bude vojna. Smutné časy nastávajú, bude vojna. Všeobecný smútok zachvátil Mijavu, keď sa z jej vysokej veže zhadzovali zvony a hlboko sa zarývali do zeme i do srdc. Aj na tie veru došlo, lebo ich bolo treba na kanóny. Bol to čas dusný, tie roky prvej svetovej vojny. Trhy boli biedné, svadby a krštenia zriedkavé. Ženy si oznamovali, čo im píšu mužovia a synovia z vojny, kto sa vrátil dokaličený a kto padol. Každý mesiac, ba týždeň pribúdalo vdov a syn.
vodenka krvavá. Tak sa mi pozdáva, že na jeseň v 1918 sme už ani nechodili do školy a ako si z nenazdajky prišli aj prvé dni prevratu. Jedno ráno bol na rinku hurhaj, krik a spev rabovačky u hodinára v textilných obchodoch a hostincoch. Aj Turolučania vyrabovali svojich statkárov, hostinec, obchod aj liehovar. Razom po všetkom tom maďarskom, umelo živenom nebolo ani stopy. Bola sloboda, bola Československá republika. Ale ani potom sa v Myjave veľa toho nezmenilo. Pozoruhodnejšia bola len výstavba kina Legie, ktoré roku 1921 vybudoval legionár a tunajší mlynár Pavel Kutálek, keď pomocou mlynského pohonu vyriešil aj elektrifikáciu kina. Ešte 7 rokov predtým, ako sa z elektriky mohlo tešiť mestečko Myjava. V tom istom roku vzniklo pred Dolným kostolom i pozoruhodné kubistické dielo od sochára Březu a architekta Vožecha. Pomník Milana Rastislava Štefánika, ktorý tu prežil druhú svetovú vojnu, niekoľko režimov a stojí tu v plnej svojej kráse až do dnešných dní. Skutočnú zmenu tunajších pomerov priniesla až železnica Veselí nad Moravou, Myjava, Nové Mesto nad Váhom. Jej výstavba bola slávnostne začatá 8. júla 1923 stavbou tunela pod Poľanou. Na jeho obojstranných nádvoriach po 4 roky dňom i nocou púzoval pracovný ruch spojený s razením tunela. V čase najväčšieho rozsahu prác tu pracovalo vyše 1400 pracovníkov. Po dokončení sa tento tunel stal najdlhším v celej Československej republike. Okrem tohto tunela boli na území Veľkej Myjavy vybudované i ďalšie významné technické diela, ako tunel Poriacký, viadukty u Devánov a v Žaboškrekoch, ale aj železničné stanice Myjava a Poriadie. Prvý úsek Veselí nad Moravou Myjava bol slávnostne uvedený do prevádzky 8. decembra 1927 a druhý do Nového Mesta nad Váhom v septembri 1929. Ale nemyslíme si, že Myjava dostala železnicu zadarmo. Bolo to aj vďaka zásluhám našich predkov. Už historik Karol Goláň uviedol. Ani jeden slovenský kraj neprejavil sa ako mravné teleso v službách národa v takej miere, ako kraj Hurbanov. Podobne zneli aj argumenty ďalšieho historika, profesora Branislava Varsíka, keď povedal, že do légií, ktoré sa zaslúžili za vznik Československej republiky, vstúpilo bojovať toľko myjavských rodákov ako z nejakého iného mesta alebo kraja na Slovensku. Aj preto mal na Myjave vzniknúť železničný uzol a z vďaky k Milanovi Rastislavovi Štefánikovi mala byť vybudovaná i druhá vetva železnice, smerujúca popod Bradlo na Brezovú a ďalej do Jablonice a cez Záhorie do Bratislavy. Ale ako sa rýchlo pominul Štefánik, tak rýchlo sa začalo zabúdať na túto železnicu i na náš kraj. Zavedením železničnej dopravy sa Myjava začala zbližovať s kultúrnymi centrami Slovenska i Moravy a s príchodom nových časov začala zanikať aj z Guriškina metropola pod Slamou. S ňou zanikal aj patriarchálno-starodávny myjavský svet Štefana Bednára, ktorý tak rád pozoroval svojimi umeleckými očami a o ktorom nám zanechal nezabudnutelné svedectvo. Kam si okom pozrel, videl si na obzore vždy iný a iný tvar vrškov a hôr. Ako múry sa trblietali považské vrchy na východe, na juhu osamelo vystupujúce Bradlo,
Na juhozápade Branč a barnavé turolúdske vršky, vylupujúce sa jednotlivo z kobercov zvlnených roličiek. Na severozápade si videl tmavomodrý masív Javoriny, od ktorého vždy vanul čerstvý vetrík. A pod obzorom všade dookola boli oázy kopaníc, niekedy len tušené v mäkkých tieňoch ovocných sadov, alebo prezradené odleskom z lúčov zapadajúceho slnka. Dobre bolo ľahnúť si tam v poli na preteplenú a voňavú zem a započúvať sa do večerného ticha. Ako by tiene tlmili aj zvuky. Počul si takde blízko vrzganie kolie z voza, ktorý odchádzal z pola, a zvuk splýval s tichom. Vtedy aj gazdovo hajs, hajs znelo pokojne a zmierlivo. Ach, ako mi tam bývalo dobre. V 30. rokoch minulého storočia začal prichádzať do Mijavy duch nových časov. Mestečko sa začalo elektrifikovať a na tunajšom námestí vznikla i prvá dvojposchodová budova Mijavskej banky. Skutočný zlom však nastal roku 1937, keď sa v predvojnovom tlaku musela z bratislavskej Petržalky odsunúť do vnútrozemia firma Tauš. Táto za pomoci Legio banky a jej riaditeľa, Mijavčana Pavla Varsíka, napokon zakotvila v Mijave. Už o pár rokov vedľa prosperujúcej fabriky firma vybudovala aj nové obytné domy pre zamestnancov a za železničnou traťou i kolóniu rodinných dvojdomkov. A priemysel podporený vojnovou konjunktúrou začal meniť aj Mijavu. Roku 1938 prišla na rad regulácia rieky Mijavy a v samotnom mestečku sa začali prvé kroky k jeho prestavbe. Vedľa rímskokatolíckeho kostola obec vybudovala novú faru a namiesto pôvodnej vznikol v Mijave nový okresný dom. Netrvalo dlho a vedľa neho postavila firma Tauš spoločenský dom, ktorý na dlhý čas nemal páru od Luhačovíc po Piešťany a priniesol novú etapu v rozvoji mijavskej kultúry. Rovnako novú etapu zaznamenalo aj školstvo. V samotnej Mijave vznikla meštianska škola, ktorá v roku 1944 prichýlila i novozriadené Mijavské gymnázium. Obec začala budovať aj nové základné školy na Kopaniciach. U Mockov, u Tížikov, v Poriadí, v Starej Mijave, v Rudníku, v Polianke a v dnešnej Jablonke. Ale prvé nesmelé kroky vedúce k prestavbe Mijavy začali narážať na neujasnenosť urbanistickej koncepcie. Slúži k úcti vtedajším predstaviteľom obce, že sa obrátili na význačných slovenských architektov Kramára a Lukačoviča, aby vypracovali regulačný plán Mijavy a ešte viac, že sa stotožnili aj s ich záverom. Tento prvý plán rozvoja a regulácie Mijavy bol v obecnom zastupiteľstve schválený začiatkom roka 1944 a treba povedať, že sa to stalo už pri pohľade za horizont druhej svetovej vojny, akoby vedno s veršami Milana Marečka. Raz padnú okovy, raz padnú putá, raz v nič sa premení panovačnosť krutá, raz padnú raby, raz padnú tyrani, zvíťazia tyrani, bo pravda zvíťazí. I keď Milan Mareček vojnu neprežil, jeho rodné a milované mesto pomenovalo po ňom nielen ulicu, ale vydalo tlačov aj prevolanie Mijava svojim dobrým synom a priaznivcom, v úvode ktorého sa akoby z jeho odkazu uvádzalo. Najhoršie obdobie dejín, druhá svetová vojna, je za nami.
Z obdobia žalárov, maďarizácie i z obdobia masových hrobov fašizmu vyšla Myjava nepoškvrnená a národ sa mohol vždy spoľahnúť na verných synov Myjavy. Preto Myjava, doteraz zaznávaná, volá vás, svojich synov a priaznivcov. Pomôžte nám svojím umom a vplyvom. A ďalej už nasledoval 30-bodový budovateľský program Myjavy s prevolaním. Chceme budovať Myjavu ako satelitné mesto so zachovaním jej kopaničiarského charakteru, so všetkými hospodársko-technickými, sociálnymi a kultúrnymi vymoženosťami dnešnej doby. Chceme, aby ste nám v tom pomohli. Zasaďte sa za uskutočnenie našich šlachetných plánov. Prvým, kto začal v Myjave tento program premieniať na skutky, bol Štefan Šebesta. On si najviac uvedomoval, že všetky vymoženosti doby sú pre Myjavu nedostupné, pokiaľ tu nebudú vytvorené aspoň zárodky riadnych ulíc. Preto sa pustil do regulácie námestia i viacerých dnešných ulíc, ako Partizánskej, Hurbanovej, Novomestskej, Staromiavskej alebo ulice na Pažitiach. Vytýčené trasy ciest odhryzli kde tu z domčeka či kus stodoly. Všeličo, čo bolo nad starou cestou, sa zrazu ocitlo pod úrovňou novej a inde zas naopak. Všeličo muselo aj celkom ustúpiť. Boli to zmeny často bolestivé, ale nie náhodné, veď hovoril o nich Ján Trokan už pred 100 rokmi. Naši Myjavci velice chybujú, že domky svoje vyrážajú z radu, ako krtice domky rozrývajú, bar dobre vedia orámovať do skladu. Krivá poloha je tu na závade, že mestečká a dedinky sú v klade. A ak nemala byť krivá poloha na závade, bolo treba sa pustiť do práce. S týmto programom, ale aj so Štefanom Šebestom, bola tiež v Myjave spojená výstavba novej tehelne, začiatky mesopriemyslu a ďalší rozvoj. Vďaka nemu mohol náš rodák, povereník Ján Púl, počas oslav storočnice prvého slovenského povstania v roku 1948 na tunajšom námestí slávnostne vyhlásiť: Slovenská národná rada našu Myjavu za jej služby národu premenuje na mesto. Netrvalo dlho a nastúpený rozvoj bol korunovaný aj začatím výstavby Myjavskej nemocnice, ktorá bola otvorená 1. mája 1954 a tým skončili aj strastiplné cesty tunajších ľudí do najbližších nemocníc, do Piešťan, Trnavy, Trenčína či Uherského Hradišťa. Plánovitý rozvoj sa však neobmedzil iba na mestské jadro. Mesto pripravilo urbanizáciu okolitých osád, z ktorých sa mali utvoriť typické kopaničiarske satelity. Pre ne začalo budovať potrebné komunikácie a tak Kopanice nastupovali cestu podľa dávnych predstav myjavského básnika Jána Trokana. Kopanice sú jak Švajčiarsko krásne. Návršie pekné v dolinku sa kloní, po vrškoch pasú dietky spevohlasné, všetka majetnosť k chalúbke sa kloní. Lúky a role bežia až do dvora, kone, ovečky hľadia do pitvora. Ale vízia rozrastajúcej sa a prosperujúcej Myjavy nemala po roku 1948 dlhého trvania, pretože v tomto revolučnom kraji bývali aj revolučné zlomy vždy akési zvláštne. V čase, keď iní rozširovali priemysel, Myjava vďaka tu dosadeným aparátnikom začala rušiť zárodky svojich budúcich fabrík. A tak zanikol Gumiatext, Roletka i Pažického tlačiareň.
Onedlho, keď sa iné mestá začínali integrovať, Mijavčania začali zasa opúšťať víziu krásneho Švajčiarska v rámci spoločného mesta. Uprednostnili novú víziu, víziu kolektivizácie poľnohospodárstva a pre jej ľahšie uskutočnenie obetovali aj celistvosť Mijavy. Takto 1. apríla 1955 nastúpili cestu samostatného vývoja Brestovec, Stará Mijava, Poriadie, Rudník, Jablonka i Polianka. A Mijava, ktorá zabudla na posolstvo svornosti, uložené pred 100 rokmi na Mijavskej veži v najvyššej bani pod krížom, a napokon aj na symboliku svetoplukových prútov, ktorú nie náhodou stvárnil pre svojich rodákov Štefan Bednár, opäť sa ocitla ako na hojdačke. Po 150-ročnom náboženskom útlaku, po viac než storočie trvajúcej národnej porobe a napokon po tomto rozdelení sa jedna z najväčších obcí na Slovensku, voľakedajšia rešpektovaná a slávna Veľká Mijava, zmenila na malé, takmer zabudnuté mestečko. Slúži však k úcti Mijavčanom, že v tom roku 55. nerezignovali, ale naopak urobili krok k tomu, aby sa stali subjektom svojich ďalších osudov. Preto sa rozhodli vytvoriť z Mijavy skutočné mesto, ktoré bude zárukou plnohodnotného života budúcich generácií i dôstojným domovom a spolutvorcom ich histórie. Od tohto rozhodnutia sa začal odvíjať proces plánovitej prestavby Mijavy, ako aj ďalšia časť nášho príbehu, príbehu videného na pozadí historického pôdorysu Mijavy, ktorým naše mesto, povedané s Jánom Trokanom, začalo vstupovať do koľaje času. Zadívajme sa aj na toto zvýraznené územie, o ktorom už roku 1851 Ján Trokan takto predpovedal. Hen od Devánov dolu pod Sekule rozkošná údol k mestečku sa kloní. Tí pekné lúky, lúčky, konopnice rostúcej dajú Mijavy ulice. A táto predpoveď sa začala naplňať najprv plánmi a onedlho aj výstavbou nových obytných domov i celých ulic. Potom prišlo na rad nábrežie na zregulovanej riečke, kde stála voľakedajšia nová dedina. A o 5 rokov tu už skutočne stáli rastúcej Mijavy ulice. Potom preskočili stavbári v roku 1960 za evanjelický kostol. Tu začalo vznikať ďalšie sídlisko na mieste pričúpených domčekov a záhrad, ktoré voľakedy slúžili za sokolské cvičisko, ale aj na mieste bývalej Skotnej, Blatnej či Otrubnej ulice. To bola minulosť. A o tom, čo nasledovalo, hovoria spomienky akademického maliara Štefana Bednára. Dnes sú tam ulice s trojposchodovými domami i šesťposchodové bytovky a sem tam sa v ich tieni túli aj stará chalúbka. Už to tak vyzerá, ako by to tu všetko dávnejšie stálo. Sídlisko sa roztiahlo až na dolný koniec. A hore nad Pažiťami na svahu dolného kopca vyrástla i nová základná 9-ročná škola, ktorú začiatkom školského roka 1967 slávnostne otvoril náš vtedajší poslanec Alexander Dubček. Dajme však opäť slovo Štefanovi Bednárovi. V lete 1966 sa stavbári preniesli na druhý breh rieky a do konca roka tam ustal rad štvorposchodových obytných domov. Od dolného mosta nahor aj nadol padajú staré sedliacko-remeselnícke domčeky i domky kupecké, čo za stovky rokov vytvorili podobu dolnej časti Mijavského rinku. Málo kto však vedel, že pôvodné domčeky padali preto,
že v centre Myjavy mali byť umiestnené len takéto uniformované štvorposchodové domy s jediným obchodom a na vyvýšených svahoch na kopánke a hoštákoch mali byť dve kotolne. Ešte menej však Myjava vedela, že bolo treba vynaložiť nemalé úsilie, aby sa takto rozbehnutá sídlisková mašinéria zastavila, vypracovali sa nové projekty so skutočnou architektúrou bytových domov a s tým, čo robí mesto mestom s dostatkom obchodov. So zmenou projektov sa podarilo do značnej miery zachovať aj atmosféru pôvodného námestia a prostredníctvom umeleckých reliefov pripomenúť aj kus myjavskej histórie. Na prvom reliefe môžeme vidieť výjavy symbolizujúce prvotné kľčovanie lesov a osídľovanie nášho kraja. Na druhom je znázornený hospodársko-duchovný rozmach Myjavy, ktorý sa stal zdrojom myjavských tradícií. Tretí reliéf pripomína myjavské revolučné tradície a ich vyvrcholenie v roku 1848. A štvrtý symbolizuje rozvoj Myjavy v 20. storočí i nádeje do rokov budúcich. Takto sa pri zmene projektov dbalo na to, aby klady nového centra Myjavy aspoň z časti vyvážili historické hodnoty pôvodného. Do akej miery sa podarilo nahradiť staré centrum novým, to nech rozhodnú budúce generácie. V čase politického odmeku v polovici 60. rokov a približujúceho sa 120. výročia rokov Meru 8. vzniklo v Myjave Múzeum slovenských národných rád. Mal otvoriť prvú etapu väčšieho kultúrno-muzeálneho komplexu, ktorého súčasťou mal byť aj Dom kultúry. Ale nastupujúca normalizácia priniesla Myjave mnohé zmeny. Mnohých dráždili postoje Myjavčanov z roku 1968, sloboda našich dní na pamätníku uklasovitých, no najviac asi úsilie o znovuzrodenie Myjavského okresu. V tejto správe sa okrem iného píše: Vyše storočná história Myjavského a podjavorinského ľudu jasne potvrdzuje jeho vyhranený charakter, odvahu a vytrvalosť v boji. Táto história však aj ukazuje, koľko je naša spoločnosť dlžná tomuto takmer neznámemu a skromnému ľudu. Bohužiaľ tento veľký myjavský okres nevznikol. Naopak rozvoj Myjavy sa začal obmedzovať. Z kultúrno-muzeálneho komplexu zostalo len nedokončené torzo múzea a na miesto Domu kultúry len zasanované voľné priestranstvo. Viac šťastia mala Myjava so zastavaním neďalekého východného svahu. Na miesto Záhumeníc tu vyrástli moderné budovy žiackého domova priemyselnej školy strojníckej a gymnázia. Rozpadajúce sa staré stodoly pod nimi napokon vystriedala menšia obytná zástavba, ktorou sa uzatvorila prestavba tejto časti Myjavy. Ďalšie sídlisko meškalo a tak narad museli prísť sekule, ktoré so svojimi domčekmi zostávali akoby zabudnuté na hornom konci Myjavy. Aj keď Myjava dlho odolávala panelovej výstavbe, v prípade ulice Milana Marečka už odolať nemohla. Behom 2 rokov sa voľakedajšie sekule zmenili na nepoznanie. Po prestavbe jednej západnej strany námestia vynorilo sa nemálo otázok, čo so stranou druhou.
ba občas sa objavili aj paradoxy, keď sa začali ozývať hlasy aj za zbúranie bývalej budovy Myjavskej banky. Našťastie prišli na pomoc architekti a ich štúdie a podľa nich sa začala pripravovať prestavba hornej časti námestia. Neskôršie sa na program dostala aj záchrana fragmentu historických budov v dolnej časti námestia a v rámci tohto programu v hodine 12. vzhľadom na poškodenie krovu prišiel rad aj na jedinečnú dominantu Myjavy. Potom prišiel na rad Vršek so svojimi záhumenicami a bruchatými tam radom stodolami, ktorých tu bolo asi toľko ako samotný chalúb, ak nie ešte viac. Konečne sa tam po dlhých prieťahoch začalo stavať sídlisko, dlhé štvrte, a o pár rokov dostával aj Vršek celkom novú, mestskú podobu. A v roku 1980 začal sa meniť aj celý, dovtedy takmer neobývaný, východný svah nad mestom. Súčasťou tohto obytného súboru sa stali i predškolské zariadenia detí, obchody a najmä dlho očakávaný a žiaľ i dlho predlho rozostávaný Dom kultúry. Na samom vrchu tohto územia sa konečne splnil i ďalší myjavský sen v podobe uceleného areálu priemyselnej školy. A tak, koncom 80. rokov, dostávala Myjava celkom novú východnú kulisu. Chcela byť Myjava mestom, bolo potrebné nielen nahrádzať starú zástavbu novou, ale aj začať opúšťať priúzke údolie okolo riečky. A tak na Pirtoch a potom aj na Hoštákoch začali vyrastať rodinné domy. Na Pirtoch spôsobom takmer ako sa ktorému zachcelo, na Hoštákoch s určitým zámerom a napokon na Kopánke už formou sústredenej výstavby podľa vopred vypracovaných štúdií. Takto tu začal vznikať ucelený súbor tvarovo príbuzných a navzájom na svahu si netíniacich rodinných domov, ktoré svojou architektúrou nadväzovali na prebudované centrum mesta. Aj vedľajší areál sústredených garáží dostal do vienka podobný rukopis a tak celá svojpomocne postavená Kopánka sa onedlho stala súčasťou Myjavy. Ale úspešná prestavba a celkové napredovanie Myjavy stávalo sa čoraz viac trňom v oku pre mnohých neprajníkov. Raz škrtali okresní plánovači, potom ďalšie orgány štátnej správy a za tohto stavu sa aj pripravená druhá etapa výstavby rodinných domov na Kopánke stávala už len vidinou. Na miesto Kopánky dostala Myjava len dve možnosti. Buď nestavať vôbec, alebo využiť územie okolo prvej základnej školy a na brehoch závrškov. A tak so značným časovým sklzom sa napokon predsa len začali na Myjave stavať ďalšie ulice a s nimi aj nové rodinné domy. Súčasťou staveniska sa stal i dolný pakanský kopec so zanedbanými prestárlými sadmi na jeho úpetí. Tu mal vzniknúť mestský park a jeho zaujímavá vyhliadková reštaurácia s terasami pre posedenie návštevníkov. Ale napokon všetko bolo inak. Potom malo prísť na rad ďalšie sídlisko Kamenné na najkrajšej k juhozápadu sklonenej ploche mesta.
Ale opäť bolo všetko inak. A tak Mijava dostala len možnosť zachrániť čas bytov na poslednom dovtedy neprebudovanom území pod Hoštákmi. Prestavbou tohto územia sa v hlavných rysoch ukončila aj premena nášho mesta. Pri spätnom pohľade na toto obdobie nemôžeme nespomenúť premeny, akými prechádzali tunajšie podniky Slovenská armatúrka a Kodreta. Armatúrka v tomto čase bola monopolným výrobcom pre celú Československú republiku a naviac pokrývala výrobou armatúr aj značnú časť vtedajšej východnej Európy. Mala na dnešnú dobu neuveriteľných 5000 zamestnancov. A podobnými premenami prechádzal aj tunajší mesopriemysel i vedľajší dolný dopravný uzol. Nezabudlo sa ani na dom dôchodcov, no azda najťažšie sa darilo mijavskému zdravotníctvu, ktoré až po dlhom čase sa dožilo nových pavilónov. Ale aj v ďalších oblastiach často mohli Mijavčania napredovať len tak, že sa podobne ako ich predkovia pri výstavbe veže museli svojpomocne pustiť do práce. Prevažne takto vznikal areál v Trnovcoch i jeho amfiteáter, ktorý prichýlil aj známe folklórne slávnosti a vďaka tomu môže Mijava každoročne otvárať náruč aj medzinárodnému folklórnemu festivalu. Podobne svojpomocou sa postupne menili aj podmienky pre mijavský šport a vďaka ním dosiahli mijavskí športovci mnohé úspechy, z ktorých sa tešili priaznivci futbalu, basketbalu, hádzanej či volejbalu. A vďaka týmto podmienkam sa naši športovci dostávajú aj do sveta a v niektorých prípadoch aj športový svet na Mijavu. Naviac dnešní mladí ľudia môžu využívať voľný čas a nadobúdať športovú gramotnosť spôsobom, o ktorom sa ešte nedávno na Mijave ani nesnívalo. A v súvislosti s využívaním voľného času nemôžeme opomenúť ešte jednu aktivitu, ktorá sa taktiež premietla do obrazu mesta, ale aj do života mnohých ľudí, ktorí nadviazali na to, čo v Mijave zanechal učiteľ Michal Šimonovič a najmä nestor slovenského ovocinárstva Štefan Dekáne. Dnešné rozsiahle ovocné sady na Cengelke v oblasti Priečného alebo na Padielkoch sa stali dokladom tejto tvorivej a ušľachtilej aktivity. A k tunajšiemu ovocinárstvu a kopaničiarskému kraju už po stáročia patrí aj Mijavská slivovica, ktorá nás preslávila nielen doma, ale i vo svete. Spolu s mijavským básnikom, s jeho spomienkami
ale aj s jeho vyznaním pozrime sa i na túru Lúku, ktorá sa od roku 1980 stala súčasťou nášho mesta. Plný myšlienek, ako zarazený, bol som na medzu pri sovinci sadel, okom k mestečku dolu obrátený, na túru Lúku a kýčery hladel. Ty túrá Lúka, ty si zábavnica, ty študentov našich promenáda, ty si bývala naša chovanica, tam noha naša chodievala rada. Do koľaje času, podobne ako Mijava, postupne vchádzala aj túrá Lúka. Vybudovaním tzv. Okresnej pekárne, zastavaním spojovacej ulice s Mijavou, modernou čistiacou stanicou. Dobudovaním areálu roľníckeho družstva začali strácať svoje opodstatnenie aj mnohé pôvodné hospodárske budovy. A tak aj tu začali nové domy vytláčať staré chalúpky a od roku 1980 sa začalo aj s prestavbou ucelených ulíc. Naviac bolo treba presvedčiť, a to nie len širokú verejnosť, ale aj domácich, že v bývalom obecnom dome majú korene aj dve významné osobnosti nášho národa. Matka Milana Rastislava Štefánika, Albertína rodená Jurenková, ale aj náš najvýznamnejší architekt Dušan Samuel Jurkovič. A z úcty k tomuto architektovi začalo mesto hľadať odpovede aj na to, ako v nových podmienkach zachovať dobovú atmosféru okolo jeho rodného domu i dvorov Haberfeldovských či Hosajovskej kúrie. Ale aj s parkami zelene okolo turolúdskych kostolov a s gazdovským dvorom, ktorý bude aj našim potomkom pripomínať minulosť. Hej, zakúkaj kukulienka jarnú reskú nôtu, vyvolaj jej všetky sily ospalé k životu. A vy, bratia naši rodní, roztratení v svete, zlorečenvo vaše meno, že sa nehýbete. Podajte si, bratia, ruky k veľkému životu, kukučka nám bude kúkať novú reskú nôtu. To sa nám už prihovára začiatok nových, demokratických časov, v ktorých vrcholí i náš príbeh. Príbeh premien Mijavy a Turej Lúky v nekonečnom kolobehu času. A s ponovembrovým vývojom prišli nové pravdy i nové legendy a už tradične sa Mijava nevyhla ani typickým sprievodným znakom tunajších revolučných zlomov. Zatiaľ, čo iné mestá si kládli rozvojové požiadavky v mene toho, čo chcú a potrebujú, v prípade Mijavy to často bolo inak. O to ťažšie to mali všetci, najmä primátori nášho mesta, ktorí v nových podmienkach prevzali štafetu budovania Mijavy. Aj osud cestného obchvatu visel na vlásku. Pre nejedného bol nepotrebný, iní ho prijímali len v rozsahu, aby zvládol spájať dolné a horné Kopanice. Našťastie sa ho predsa len podarilo udržať v pláne štátnych investícií a takmer celý, nákladom cez 100 miliónov korún, aj dokončiť. Vďaka nemu sa podarilo nielen dopravne, ale aj ekologicky odľahčiť celé centrum Mijavy. V zložitej situácii sa ocitla prístavba gymnázia, dostavba poľnohospodárskeho odborného učilišťa, telocvične a dielni priemyselnej školy strojníckej. Našťastie všetky tieto školské investície už slúžia svojmu účelu a aj vďaka ním sa mijavskému strednému školstvu začalo ľahšie dýchať. Dlho čakali na dokončenie aj dva poliklinické pavilóny a s nimi aj komplexné zmeny v tunajšej nemocnici. Aj tieto sa už stali skutočnosťou a následne i dlho požadované preradenie našej nemocnice do vyššej kategórie, ktorú dnes predstavuje sieť krajských nemocníc. Napokon sa podarilo dobudovať aj viaceré objekty štadióna vrátane umelej ľadovej plochy.
Treba vysloviť uznanie všetkým, ktorí v náročných nových podmienkach doviedli tieto stavby do úspešného konca. No s politickou zmenou prišli aj v obraze mesta zmeny očividne pozitívne. Centrum obohatila nová budova okresného úradu. Budovatelia nových bytových domov na Kamennom sa vrátili od panelovej výstavby k tehlovej a podobne aj rodinné domy sa začali vracať od strohých foriem k malebnejšej postmoderne. I keď prírastky nových bytov sa v Myjave už nerátajú na stovky, ale len na desiatky. Najväčšie zmeny však priniesla a prináša prebudená súkromná iniciatíva. Zvlášť treba vyzdvihnúť tú, ktorá začínala na zelenej lúke. Prísľubom i vzorom pre opätovné oživenie Myjavie areál Svamanu Šerdelu Stavebnín alebo nového autocentra. Treba privítať aj vznik nových spoločností na pôde bývalej slovenskej armatúrky. Niektoré, ako napríklad Slovarn, už názvom, ale aj výrobou nadväzujú na dedičstvo tunajšej výroby armatúr. Motosám tiež pokračuje vo výrobe ventilov pre vozidlá a súčiastok armatúr. Sam Holding sa naďalej udržal ako významný výrobca výliskov z plastických hmôt. Sam Trading úspešne pokračuje v nástrojárskej výrobe a v kooperácii s ďalšími významnými podnikmi na Slovensku. Firma VST si už do názvu dala, že sa chce venovať najmä vývoju strojárskych technológií. Miaspol rozvíja zasa svoje aktivity v oblasti všeobecného strojárstva. Rovnako treba privítať príchod zahraničného kapitálu, nových technológií i vzorného pracovného prostredia. Takto k nám prišli firmy nemecké, francúzske i rakúske a verme, že prídu i ďalšie, ktoré vdýchnú nový život celému areálu voľakedajšej armatúry. Nádejou je aj prebudzajúci sa areál Kodrety, aj nové výrobné priestory Myjavskej obchodnej agentúry a ďalších firiem v oblasti Turej Lúky i Myjavy. Rozvoj zažívajú aj ďalšie myjavské firmy v oblasti výroby stavebných hmôt. Dobrý zvuk si udržala Myjavská tehelňa, ale aj tunajšia kameňová. Obnovenie dynamiky zažíva aj myjavské stavebníctvo i bývalý mesopriemysel. A z pôvodnej Kodrety vzišli i nové firmy ako Kinoexport a firma Seda, bez ktorej si už nevieme predstaviť hľadiska mnohých kultúrnych a športových stánkov u nás i v zahraničí. No
No najväčšia nádej pre tunajšiu zamestnanosť, stabilizáciu ľudí a obnovenie dynamiky rozvoja prichádza v poslednom čase, keď sa predstaviteľom nášho mesta podarilo rozbehnúť výstavbu nového priemyselného parku. Výsledkom súčasnej mestskej iniciatívy sú i ďalšie viditeľné zmeny a jednou z nich sa stala aj nová úprava námestia pred spoločenským domom. Väčšina Mijavčanov tiež ocenila, že po mnohých, žiaľ v Mijave tak tradičných sporoch, prišiel aj prvý a verme, že nie posledný mijavský supermarket, ktorý priniesol nielen konkurenciu do obchodovania, ale aj zvýšenie kultúry predaja. A konečne sa začína prebudzať aj Mijavské námestie. Opäť prichádzajú na rad architekti so svojimi štúdiami a čo je ešte potešiteľnejšie, už aj skutočné investície na jeho dotvorenie. Nádejou a azda aj symbolom do budúcnosti sa pre naše mesto môže stať aj to, že po 20-ročnom čakaní a ďalšom 20-ročnom budovaní sprevádzanom aj hľadaním alternatív na využitie rozostavanej veľkej sály nového domu kultúry sa napokon mestské zastupiteľstvo rozhodlo dokončiť ju v pôvodne vyprojektovanej veľkosti. Potom už stačili neuveriteľné 2 mesiace, a Mijava sa dožila toho, že na javisku a pod klembou priestranej sály Nového domu kultúry sa prvýkrát ozvali tóny mijavskej hudby. Verme, že táto sála sa stane svedkom ďalšieho rozvoja mijavskej kultúry a genéza jej vzniku podnetom ďalších tvorivých činov pre napredovanie nášho mesta i okolitého kopančiarského kraja v nekonečnom kolobehu času. A tak, ako by už dnes nespoznal Ján Trokán rodnú Mijavu, jeho matku obcí okolitých, aj v Turej lúke sa konečne zjavujú vytúžené pohľady, aké zaznamenala história už v roku 1941. Keď si výjdeme na niektorý z turolúckých vrškov, naskytne sa našim očiam utešený pohľad po šírom, rozľahlom turolúckom chotári. Vidíme jednotlivé procesy a v nich skupinky domov, v kopaniciach učupené v dolinkách popri žblnkotajúcich potvočikoch alebo schované v úbočiach vrškov. V dedine domy pohromade, kostoly, ulice a nad nimi malebné hoštáky, diely a z roličiek vyčnievajúce kýčer. Je to pekný pohľad na tento chotár v bielom odeve zimy, v slnkom zaliatom lete i v nádherných farbách jesene. A ťažko by už dnes poznal Ján Trokán i chyšky mijavských kopaníc a jeho známe doliny. Klbečkovú, čo krajňancom v búrkach nosila sená. V nej sa dnes už rozprestiera samostatná a akoby dolona údolia rovnomenného potvočika posadená obec Jablunka. Zmenilo sa aj nad Petráši kržlie sklčované i s Brestovcom úzkým Milá Ticháčková. A namiesto voľakedajších kopaníc hustých horú obtočených, tu už stojí ďalšia samostatná obec Brestovec. V
na historických miestach Mijavy horniej, mlínmi obsadenej, až po hranice, kde Mijavci hory často rúbavali, od Lipovca až k Tureckému stolu, opäť sa už dnes rozkladá samostatná a v počte i v majetnosti rastúca obec Stará Mijava. Za to nad dolinami sa vypínajúcom poriadí peknom, tak ako spomína Ján Trokan, aj dnes rubiská na seče sa menia a podobne ako v časoch Krmanových, aj dnes sa tam hrnú nové pokolenia. I v rudníku namiesto kopaníc horú vysedených by videl obec silnú rozostrenú, v ktorej návršie pekné v dolinku sa kloní a na ňom tak, ako voľakedy v mestečku, už dom o dom podopretý stojí. A polianka, na ktorej kedysi len hory, buky, duby stáli, kým si chalupy, domy posedali. Aj táto už prestala byť len čistinou v lese, podľa ktorej dostala meno. Dnes aj ona je samostatnou obcou, ktorá dotvára okolo Mijavy vejár malebných obcí okolitých. Minuli sa časy, zmenili sa ľudia, nový vek premenil aj tvárnosť Mijavy a jej kopaníc. Z nášho bežného života zanikli mnohé zvyky, vymizli aj naše krásne kroje. Ale prírodná scenéria našej rodnej Mijavy zostáva a v nej si vždy nové a nové generácie budú formovať a z pokolenia na pokolenie aj odovzdávať toto mesto. Takto končí putovanie nášho mesta v kolobehu času. Nekončí však Mijava. Ba možno, že práve v tejto chvíli sa začína niečo, v čom budete pokračovať už vy, a čím popíšete teraz ešte prázdne stránky životopisu nášho mesta. Buďme preto láskaví k jeho slávnej minulosti. Chráňme si ho. A pozorne sledujme všetko, čo sa v ňom deje. Každým novým dňom sa začína jeho nová história a vy ste jej budúci tvorcovia. A možno práve niekto z vás napíše pokračovanie tohto príbehu. Príbehu Mijavy v nekončiacom kolobehu času. A tak verme, že príbeh Mijavy a jej premien v nekonečnom kolobehu bude pokračovať akoby vedno s veršami Jána Trokana, ktoré majú už neuveriteľných 150 rokov. Keď na Mijavu pozrieš z javoriny, sedí si jak mať obcí okolitých. Hrdo pohliada v úboče nížiny, rozkrídlená je v krajoch vrchovitých. Už by ste sotva Mijavu poznali. Veľké časté ohne ju trápili, ale Mijavci krajšiu jej tvár dali a mestečko si švárne pristrojili. Mijava chce pri bohatstve krásu. Pomaly beží do koľaje času. Na kopec vyšiel som si, nech vidím po okraj, jak na striebornej omši cilingá celý kraj. Vyzváňa štíhla veža, topole, čečiny, v slniečku ligoce sa, domov môj jediný. Vždy krásny si a nový, domov môj jediný.